Ahojte, tak dnes tu máme opäť široký výber akcií v Košiciach. Ako sa hovorí, na prázdno neodídu ani starí, ani mladí a ani rodičia. Začíname. Hneď na úvod máme dobrú správu pre tých, ktorí majú radi pivo. Veľa piva. Veľa dobrého piva. Tentokrát po nemusíte chodiť do obchodu. Je to až neuveriteľné, ale na jednom mieste budete môcť ochutnať 50 pív z 28 pivovarov a z 8 krajín sveta. No a väčšina z nich bude mať košickú premiéru. Pýtať sa, kde môžete zažiť toto pivné delírium? No predsa na 7. ročníku Pivofestu v pivovare Hostinec, a to do 23. februára. No a viete, čo je na tom úplne najlepšie? Žiadne vstupné a žiadne žetóny. Jednoducho 12 krásnych výčapných kohútov. Počúvaj, ty poznáš tú speváčku, že Sima? Počkaj, také malé, útle, blondiavé dievčatko, také v našom veku a tá, poskromnejšie. Tá, hej. Jazdím ako frajerka aj bez cabrio, milujem svoj život a aj to moje super Clio. Hej, to tá skromnosť jej kričí z očí, aj s tou reťazou na krku. Sima vydala svoj druhý album, no a ako pravá blaváčka nenechá svojich košických fanúšikov doma sedieť a príde si zarobiť aj do Košíc. A to 23. februára na Hlavnej v aule. A vieš čo, možno ti je to aj dobrá speváčka, čo ja viem, keď už aj taká Američanka prespievala, čo? Ja vieno, čo vravím, mama se rádo, moje srdce je mojim pánom. Takže na sobotu program jasný, no a nedeľa bude patriť všetkým špuntom a samozrejme aj ich rodičom. Spoločenský pavilón totiž ovládne festival s trošku čudným názvom, no za to spĺňajúcim účel Deťofest, ktorý je najmilším detským festivalom v Košiciach. Predstavia sa na ňom všetci tí, ktorých CDčka a DVDčka púšťate svojim deťom, keď chcete mať od nich aspoň trošku pokoja. A poďme, je to Pacipat, Zárejko zo Spievankova, Ujo Ľubo, Divadlo Hav, Sranda Banda Show, Kúzelník Volva a Divadlo v Kufri. Svojmu dieťaťu môžete napríklad nechať aj pomaľovať tvár, no a snáď to dopadne aj takto. Samozrejme sa budú môcť vyblázniť aj na nafukovadlách, kolotočoch, počas tvorivých dielní a iných zábavných aktivít, ale nezabudnite si kúpiť lístky. Tak a v tomto vstupe by sme sa mali rozlúčiť. Tak teda čaute.